Čau, pri ďalšej sérii, tentokrát o kvadratickej funkcii, ktorú si rozoberieme na základe skúmania nejakého tvaru a na základe toho tvaru a nejakých zákonitostí popíšeme vlastnosti kvadratickej funkcie. Čo ktorá vlastnosť znamená a ako sa vypočítava. Tak poďme na to. V zásade máme nejaký tvar, ktorý skúmame a v matematike platí vo všeobecnosti, že skúmanie tvarov alebo nejakých paternov ústi do nejakých konkrétnych vzťahov a konkrétnych matematických popisov. Tak poďme sa pozrieť na tento prvý. Máme tu nejaký tvar, prípad 1, prípad 2, prípad 3 a otáznik nad prípadom 4. A teraz celý figel je v tom, že je to nejaká skupina štvorčekov, ktoré prípad od prípadu rastu. Ale otázkou je, ako sa správajú ďalej. Či už do prípadu 0, minus 1 a tak ďalej, alebo do prípadu 4, 5, 6 a tak ďalej. Prípadne desatinné prípady. Tak poďme to preskúmať. Ako vnímame tento tvar? Čo sa tam vlastne deje? Tak prvá vec, čo ja napríklad vnímam na tomto tvare je to, že sa snažím hľadať vzťah čísla prípadu a daných štvorčekov, ktoré sú časťou toho celého prípadu alebo toho celého tvaru. Tak napríklad v prípade 1 by som vyfarbil tieto dva štvorčeky, ktoré ako keby vytrčajú nad ten jednotkový štvorček. V prípade 2 vytrčajú nad ten ako keby dvojkový štvorček dvojice štvorčekov. V prípade 3 vytrčajú po tri štvorčeky takýmto spôsobom. No a na základe tohto viem asi zhruba odhadnúť, a nie zhruba, ale určite, ako bude vyzerať prípad 4. To znamená, keď otáznik zgumujeme, ja ho skúsim trošku zmenšiť, pretože nemusel by sa mi tam nutne celý vojsť. Takže prípad 4 by mal vyzerať zrejme takto, že tie vytrčajúce štvorčeky, čo sú tu po pravej a ľavej strane, budú 4 a 4, čiže 2x4. A vo vnútri tu bude po 4 štvorčeky. Čiže ten biely väčší štvorec bude 4x4 vo vnútri. Tak. Čiže takto by mal vyzerať prípad 4. A teraz idem tak nejak rozmýšľať, že čo to znamená. Tento jeden štvorček tu, keď to napíšeme ako forma obsahu alebo počet tých štvorčekov, tak môžem napísať, že to je jeden štvorček oranžový plus dva štvorčeky modré. V tomto druhom prípade môžeme písať, že sa jedná o dva štvorčeky oranžové plus štyri štvorčeky modré. V tomto treťom prípade môžeme napísať, že sa jedná o 9 štvorčekov, ja som sa pomýlil v tom predchádzajúcom prípade, nemali by byť 2 oranžové, ale 4 oranžové. Takže v tomto treťom prípade 9 štvorčekov oranžových plus 6 štvorčekov modrých. A v tom štvrtom prípade budeme mať oranžových 16 štvorčekov, keď to rýchlo zrátame, plus 8 štvorčekov modrých. No, keď si to ešte znázorníme, aby sme to mali úplne jasne rozlíšené, ktoré číslo patrí ku ktorej oblasti v danom tvare. A teraz, keď budeme analyzovať, že čomu sa rovná tá jednotka? Táto jednotka, táto štvorka, táto deviatka a táto šestnástka. Čomu sa rovná? Ako sa to dá zapísať vo vzťahu k prípadu, k číslam prípadu? Ja to už vidím, a verím, že aj ty, že jednotka sa dá napísať ako 1x1, alebo aj 1 na druhu. Štvorka sa dá napísať ako 2x2, alebo aj 2 na druhu. Deviatka sa dá napísať aj ako 3x3, alebo aj 3 na druhu. Šestnáctka sa dá napísať ako 4x4, alebo aj 4 na druhu. Takže to je to číslo prípadu. 1 na druhu,
2 na druhú, 3 na druhú, 4 na druhú. Očividne to tak pôjde ďalej, ale ešte musíme zistiť, čo vlastne znamená, alebo znamenajú tie modré štvorčeky. Čiže toto sú oranžové. A teraz poďme ešte tie modré zistiť. Čiže tie modré vo vzťahu k prípadu, čo znamenajú. No. Ja to vnímam tak, že sú to násobky dvojky. Sú to násobky dvojky. 2, 4, 6, 8. Takže asi to bude nejaký dvojnásobok dačoho z prípadu. Čiže tam by malo byť asi 2x1, skúsim tu napísať. Tuto 2x čo? 2x dvojka je 4. OK. Lebo sú dva, ako keby tie výčnelky. Sú dva tie výčnelky, takže budeme mať 2x 3, 2x 2, 2x 1. Čiže tu je 2x 3. A tu bude 2x po 4 štvorčeky. Takže 2x 4. A skutočne to sedí. Toto sa rovná 2, toto sa rovná 4, toto sa rovná 6, toto sa rovná 8 a tak ďalej. Takže keď si to vyfarbíme, tak mali by sme mať tieto vzťahy. No a teraz, čo prípad X? Prípad X. Nejaký všeobecný prípad. Čo sa tam bude diať? V princípe, v tých jednotlivých skúmaniach vidíme takú vec, že premenná, ktorá sa mení prípad od prípadu, je tu na jednotka, tu je dvojka, tu je trojka, tu je štvorka. A čo sa nemení prípad od prípadu, je táto dvojka tu. Tá je stále konštantná. Takže tam asi v tom x prípade bude sa vyskytovať. A ešte by sme mali spomenúť, že počet štvorčekov, ktorý sa nachádza v celom tom tvare, v každom prípade je taký, že vlastne spočítame tieto dve čísla dokopy. Tak skúsme to nejak dať dohromady teraz vo vzťahu k x tému prípadu. Čiže mali by sme tu mať x na druhú. To je tá oranžová časť. Čiže keď si všimneme, tak prípad číslo znamená, že ten oranžový štvorček je presne štvorec z toho prípadu, čiže prípad na druhú, čiže x na druhú. Potom by to malo byť plusko, keďže sčítujeme s tou modrou časťou. A tá modrá časť bude 2x. A teraz znova tam vstupuje to číslo prípadu, čiže 2x x. To je tá modrá časť. No a tá konštanta, ktorá sa nemení, ktorá pri premennej sa nachádza, je tá dvojka. Čiže je možné, že ten prípad x bude mať takýto počet štvorčekov. Tak poďme skúsiť sformalizovať alebo sformulovať tabuľku. Prípad číslo 1, 2, 3, 4. Tu dajme x. Prípad číslo 1 mal dokopy 3 štvorčeky. Prípad číslo 2 mal dokopy 8 štvorčekov. Prípad číslo 3 mal dokopy 15 štvorčekov. Prípad číslo 4 24 štvorčekov. Prípad číslo x máme už všeobecný vzorec x na druhú plus 2x. A to keď porovnáme s y, tak získavame v podstate nejaký funkčný vzťah. Ale ja ešte napíšem pod tieto prípady alebo pod počty tých štvorčekov aj rozpísanie jednotlivých tých vzorcov. Čiže tu máme 1 na druhú plus 2x 1, 2 na druhú plus 2x 2, 3 na druhú plus 2x 3, 4 na druhú plus 2x 4. Dobre, takže máme nejaký vzťah, ktorý sme vyčíslili alebo vyskúmali na základe pozorovania zmeny tvaru. To je tento. Ešte k tomu poviem toľko, že v podstate matematika je hlavne na to, aby
si skúmal alebo skúmala nejaký vzťah toho, ako nejaký tvar rastie, alebo nejaký pattern alebo vzor, ako sa mení v čase, respektíve v priestore. Ne? A na základe tej zmeny môžeš odhalovať vzťah, ktorý sa dá popísať všeobecne a môžeme ho v tejto chvíli prehlásiť za funkciu a nazvíme ju funkciu f. Čiže toto je funkcia f. A ona je určená predpísanom y rovná sa x na druhú plus 2x. Čiže máme funkciu f, ktorú ideme nejakým spôsobom teraz zobraziť do súradnicovej sústavy. Lebo chceme vidieť vzťah prípadov k počtu štvorčekom. Ako sa to mení a ako to vyzerá graficky.